prednáška na tému Ako sa nestať obeťou trestného činu sa už tento rok v rámci mestskej časti Bratislava Dúbravka uskutočnila. Počet obetí, ktoré podľahnú podvodníkom, je stále pomerne vysoký. Ide hlavne o obete, ktoré trestný čin nenahlásia na políciu. V tomto prípade je latencia vysoká. 20. novembra 2019 sa v Dome kultúry v Dúbravke o 14. hodine konala ďalšia prednáška na tému Ako sa nestať obeťou trestného činu, a to s názvom Bezpečnosť pre seniorov. Prednášku otvoril vicestarosta mestskej časti Bratislava Dúbravka Ľuboš Krajčír. Okrem seniorov, poslucháčov, privítal vzácnych hostí pána inžiniera Jozefa Halcina, riaditeľa odboru prevencie kriminality kancelárie ministra vnútra Slovenskej republiky, a pána Vincenta Morozu, asistenta koordinátora informačnej kancelárie pre obete. Zvyšuje sa alebo znižuje sa počet obetí? Počet obetí sa stále zvyšuje a máme už aj nové prípady a tí špekulanti stále hľadajú nové cesty, ako podviesť týchto seniorov. Aké sú najčastejšie typy prípadov? Typy prípadov sa skoro vôbec nemenia, my už to voláme legendy, sú to vlastne falošný vnúk alebo falošný lekár. Akým spôsobom príde vlastne páchateľ k tým obetiam? Jednoduchý, je to väčšinou cez telefón a nájde si ich v telefónnom zozname, kde vlastne využíva staré archaické mená, ktoré sa už nepoužívajú v dnešnej dobe, ako je Mária, Josefína alebo niečo podobné. Ako môže obeť reagovať, alebo aká je správna reakcia, keď sa stane teda obeťou? Keď sa už stane obeťou, ideálne by bolo buď nech to ohlási na polícii, obvodnom oddelení, alebo keď nie, tak dojde k nám na informačnú kanceláriu a my jej vlastne poradíme, čo a ako ďalej. A aký je postup ďalej? No na základe, ako sa nechala oklamať, tak vlastne my si prizveme našich odborníkov z právneho, sociálneho alebo psychologického odboru a pomocou ich skúsenosti vlastne vyriešime ten prípad alebo ich odprezentujeme na nejakú určitú inštitúciu, ktorá im bude vedieť pomôcť. Informácie o tom, aké trestné činy sa páchajú na senioroch, ale nielen na nich, ako páchatelia zvyčajne postupujú, alebo ako sa zachovať, ak sa staneme obeťou, nám poskytol pán inžinier Jozef Halcin, ktorý prednášku viedol. Tento projekt realizujeme už 2 roky a od marca poskytujeme priamo pomoc aj pre konkrétne obete trestných činov. Najčastejšie sa na nás obracajú seniori, ale aj mladší ľudia samozrejme. A v rámci týchto príbehov identifikujeme predovšetkým, že ide o podvodné konanie, čiže vylákanie finančných prostriedkov od týchto seniorov zo strany podvodníkov. Využívajú veľmi často tie tradičné cesty, ako volajúci príbuzný, potrebujem požičať peniaze a podobne, ale objavujú sa nám aj novinky, ktoré prichádzajú pravdepodobne z zahraničia a týkajú sa aj reverzných hypoték. Aby som vysvetlil, o čo ide. Postup je relatívne veľmi jednoduchý. Niekto, kto sa vydáva za nejakú renomovanú firmu, ponúkne seniorovi, že mu odkúpi jeho dom alebo nehnuteľnosť, naďalej môže v tom dome bývať, dokonca mu môžu aj prispievať akože k dôchodku, aby ten človek sa cítil komfortne a mal primeraný príjem na jeseň života. A v tom čase sa začne diať to, že ľudia, alebo tí, ktorí sa vydávajú za týchto podnikateľov a nie sú podnikateľmi, tak začínajú okradať toho seniora tým, že prichádza o nehnuteľnosť s rôznymi zmluvami, ktoré mu dávajú podpisovať a tak ďalej. Samozrejme je tam určitá dlhodobá taktika, aby prišlo o túto nehnuteľnosť. Na takéto podvodné konanie, ktoré sa volá reverzné hypotéky alebo reverzný úver alebo niečo podobné, chceme upozorňovať seniorov do budúcna. Tieto prípady sa nám ukazujú, že prichádzajú predovšetkým od našich západných susedov. S týmito skúsenosťami my sa teraz oboznamujeme, ako to prebieha, a chceme vystriať seniorov pred niečím takým, lebo je určite lákavé mať na jeseň života dostatok finančných prostriedkov, choroba, zdravia a tak ďalej, blízky jej, potrebujete finančné prostriedky stále, a je dosť možné, že seniori predovšetkým v Bratislave alebo tých drahších mestách, kde sú nehnuteľnosti veľmi vysoké, ich ceny, tak budú možno reagovať na takéto ponuky, ktoré sa budú objavovať. A už vieme, že sa objavujú. Teraz je samozrejme aj na štátne inštitúcie a podobne, aby revidovali túto službu a sledovali, ako sa bude vyvíjať na Slovensku. Ale bohužiaľ, prax ukazuje aj zo zahraničia, že nie vo všetkých prípadoch to bolo celkom fajn, takže práve preto chceme sa venovať aj tejto problematike. Ale naďalej ostávajú tie
konzervatívne trestné činy, klasické okradnutie seniorov, finančné prostriedko, celoživotné úspory, takže toto bohužiaľ prevláda naďalej. Páchateľa nespoznáte na pohľad, väčšinou to nie je ufúľaný, otrhaný človek, je to človek, ktorý milo vystupuje, prichádza s nejakou ponukou, s nejakým návrhom, je dôveryhodný pre toho seniora, takže identifikovať ho vopred je veľmi zložité, skôr je potrebné sa preventívne brániť pred takýmito konaniami a tam sa dajú robiť určité kroky, ale prvý krok je veľmi jednoduchý, treba si každú informáciu preveriť jednoznačne. To je prvý krok. Druhý krok je určite navštíviť políciu pri takomto podozrení, aj keď podozrení, osloviť políciu a samozrejme osloviť aj informačnú kanceláriu, ktorá je zriadená aj v Bratislavskom kraji, konkrétne na klientskom centre na Tomášikovej ulici v okresnom úrade Bratislava, kde v takýchto situáciách vieme seniorovi náležite pomôcť. Nezabúdajte, doba sa mení. Tak aj páchatelia vyhľadávajú nové a nové postupy a spôsoby, ako prísť k peniazom či majetku. Preto treba byť ostržitý. Pre Dúbravskú televíziu Natália Kajzerová.